Čaute, a dneska si tu postavíme najväčšie TNT na svete. Takto to veľké TNT bude vyzerať. Musíme sa na to pozrieť, ako to vyzerá. Tu sa mi malý brat, pozrieť do videa. Čaute! Dajte odber a like. Dobre, pozrieme sa. Musíme postaviť normálne čiary. Dobre, potrebujeme bielu, potrebujeme červenú farbu, potrebujeme červenú, bielu, čiernu a postavíme si 1, 2, 3, 4 blok, nie, 5 blok takto, alebo dáme tomu 6 blokov a 1, 2, 3, 4, 5 a 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takéto nejakto TNTčko môže byť veľké, to je taký pás. A keby to mohlo byť veľké, teraz keď sa pozrieme hore, aha, tam sú také šedé vnútri bloky, tak potom ešte šedú farbu. Tak, šedá farba, tak tu si postavíme tie steny a my tu takto celé naznačíme. Vieš? Čo? Zachovali sa v to TNT. No, zatiaľ postav takto hlboko TNT. A teraz ideme kúknúť to TNT. Počkaj, aby sa tak zmestilo. Tuto si ešte naznačíme tú bielu čieru. Aspoň takto veľkú. A prvé sa pozrieť, jak to vyzerá. Otoč sa. Oh my god. Teraz teba malé môžem spraviť. Asi nejak takto sa potom bude ničiť, keby som... Ukáž to? Nie, asi sú takto. A tam ostane ten vršok, aby vedel aspoň pokiaľ máme stavať. Sekula, ty to robíš zle? Ty to prečo nestávaš? Poli sa. Takto, úplne zarovno. Takto, vidíš, ako stávam ja? Poli sa. Na mňa, vidíš, takto. Aby to bolo takéto pekné, vieš? Aby to bolo celé vyplnené. Vidíš, začal stavať? Choď ako ja, ako ti teraz ukázal. Tak. Dobre, to by sme mali. Teraz, ukáž to, postavíme tam tieto kuče, čo to je, alebo to postavím na každej sem. Tak to spraví a teraz to takto celé bude červeným urobené. Teraz, počkaj, ja potrebujem predstavu tom TNT. Teraz tuto to bude. A teraz tu postavíme, takto to sa zaplníme a teraz tam postavíme tú čiernu, ne, počkaj, jak to vyzerá? Takto nejak, tu TNT vyzerá zatiaľ dosť dobre. Oh my god. A to hotové. Dobre. Teraz môže stavať potom ďalšiu stenu, dobre? Ja ti naznačím tú stenu, ale zase môže sa stavať, dobre? Akože dá sa toto urobiť celkom. Nevyzerá to, že úplne zle. Dobre. A nové pravidlo. TNT odpálime. Keď na tomto videu zanecháte, koľko by tam mali dať lajkov, ale než 10 000 lajkov, nejakých normálne, ja mám tak prejme takých 20 lajkov. Koľko by tu mali dať lajkov? 20 lajkov? A odpálime to? 100. 20 alebo 100? 100? Áno, 100. Lebo nejaká sa staví. Dobre, keď tu dáte, nie 100 lajkov dosť. Dobre, 20 lajkov, keď tu nechajú, 20 lajkov, dobre, Sepko, aby sme boli do nich dobrí. Keď tu nechajú 20 lajkov, tak toto odpálime. Tak sa dávajte to, lebo nejak vás zastrelí smrť. Keď dáte proste 20 lajkov, tak to odpálime na video, ale musí tu byť aj môj brat a môj brat tu není každý deň. Jeden týždeň tu není. To znamená, že musíte potom čakať. No dobre, akože dobre to vyzerá podľa mňa, ale my to nevypočítali, tie bloky. To by dali o jeden blok užšie. Lepko, môžeš začať stavať. Vnútri, už mám začať podkiaľ. Oh my god, povedz na to TNT, čo na to hovoríš? Ide volať. Dobre. Obrovské. Ja idem zvnútra zostávať. Tak, uvidíme sa pri ďalšom videjku. Zanechajte tých 20 lajkov, aby sme odpali to veľké TNTčko, čo sú aj vnútri. Poď sa, to je chyba. Hen.
Tak, mamy to teraz gotowe, tak? A, tak sobie pierwszą w widejku, tak takim ciaucie! Carefully, let's start living dangerously.